Dobre. Takže vchod do vlčieho doupiete. Číslo 13. Áno. Áno. Bunker číslo 13. Bunker číslo 13, ale to ty kokos. 8-metrové stropy, hrubé. 6-metrové steny. Ty kokos, pozri sa na to. A toto je ten bunker, kde bol ten atentát? Nie, toto bol jeho bunker. Okolo tohto bunkra dali 20 kusov dynamitu, teda 20 tašiek dynamitu, aby ho rozjebali celý. Tak hlavne to sa im to podarilo. To si nedokážem predstaviť. Však to bolo nakladačov. Ty kokos. 20 takých balíkov. Ostatné mali po jednom. No je? A ich po jednom ku každému bunkru. Iba ku tomuto 20. Hitler sa mal, ty kokos. Pozri sa na to, železobetón. Teraz to stiahne za sebou, hej, dole. Hej, Na seba? čakám, že nás to zavalí. Chodba. Treba byť opatrný, taký si ty. Ty si tam odkiaľ vyčího? To sa nešmýkalo, pozor nás. Ešte do zeme musí ísť. No to ide aj do zeme, určite. No je tu zabarikádované. Tak toto vyzerá brutálne. Takže toto je ten 8-metrový strop, hej? To vyzerá ako skalnatá stena. A zhora to bolo porastené trávou, aby to nebolo vidno. Tam to ešte aj... Moje domy porastené. No všetko bolo porastené. Machom. Myslím, že by sme sa inak mali na tú cestu vrátiť. A tu na rebrík hore. Ty kokos, myslíš, že sa dalo hore?